Čaute všetci, dneska sme na bajkoch s Axi Kocúrom. No tak toto je Môj bajk, tu tak, a tu tak je jeho bajk. asi Kocúrov. Hej. Takže Najbližšie sa uvidíme pri rampe Stará voda. Tak, zatiaľ čau. Čaute. Nachádzame sa pri rampe. Tu je rampa, vidíte tam vzadu. Tam vzadu, ale je otvorená. Áno. Tu je asi Kocúrov a tu je môj. A najbližšia zastávka asi Kocúr. Čau. Čau. Čaute všetci. Dneska sme na bajkoch s Axi Kocúrom. No tak toto je Môj bajk, tu tak, a tu tak je jeho bajk. asi Kocúrov. Hej. Takže Najbližšie sa uvidíme pri rampe Stará voda. Tak, zatiaľ čau. Čaute. Takže od Starej vody z rampy sme prišli ku Tiborovi domov. Tu je jeho auto. hej. Pozrite. Čo? Je Audinka. No. A Ahojte.